Féro si vedie srnu. Tak. Vybral si len jednu, aby to nemal také náročné na prvý raz. Ale myslím, že sa dosť bojí, že prídu ďalšie. Aha, jak dvíha nohu. A už je druhá. A Fero, všimla si ťa ďalšia deva. Aha, a táto je značne agresívnejšia. Nechceš papier, vytri. No. To ešte nerobím. Áno? Fero sa smial Petrovi, že sa s nimi rozpráva česky. No jo, protože se s ním máš rozprávat slovensky. Východňarsky. Ešte vyskočte naňho. To co bolo? Ja, nahýcam do noha. Video. Srnkáreň. Domáčci. Arigato. Poriadne. No a poď teraz, no ešte to Poď, ja ťa skúsim vyfotiť s tým úklonem. Ešte sa ukloň. Arigato. Tak to. No, tak ty sa uklonila, ale... Dole. Výborne. A ja už sa vás bojím, už vás nemám. Nemám. Konec. Ale jenom když se ukloníš. A tam má celú oblízanú. Arigato. Keď už sú tri, tak už to je nebezpečné. Jedna by šlapla na mňa. Arigato. Domo. Až se ukloníš na domo. Alebo ti odhlíznem ofinu na domo. Tak skúsme. Gozaimasu. Arigato gozaimasu. Tak. Už si rozumím. Fera sleduje strna. Nežárli. To lebo si mal v tom vrecku tak dlho, tie keksy ti napáchlo. Dobre. Nemám. Dobre. Pakujem sa. Teď já co dělám pejsky. No. Ťažké sú celkom. Ke mne. Ty jediná rozumíš víc? Nie, ty umíš česky. Umíš česky? Umíš česky. A čo po slovensku? Áno. Arigato. A teď skúsme. Ďakujem veľmi pekne. Ešte no. Ešte to urobte. No. Obě dvě? Nejdřív musíš dát. Wow.